Deň 77. Mám za sebou 12 kilákov. Ešte 16. Potom potrebujem sa nejak dostať do Canyon Meadows North. A tam sa dobre nájsť, doplniť zásoby. A buď zajtra, alebo pozajtra sa ide ďalej. Tam je chodník, tam hore niekde to končí a ide sa dole. Tam sa ide. Doplňam energiu, Canyon Meadows North. Je dosť možné, že dneska už pôjdem naspäť, alebo zajtra ráno. Nie je zlé miesto na kempovanie. Máme pre kanister. Filtroval som vodu. Dneska bol deň 78. Mal som asi 23 mil. Zajtra orientačne asi 20. Asi na 15. mili mal byť Trail Magic, na čo sa teším. Bolo to vo Faroute, tak uvidíme. Hej. Potom ďalší deň tiež okolo 20. A Lake Tahoe je piatok, tam by som mal doraziť ráno a uvidíme, či tam budem aj spať, alebo len urobím resupply a idem ďalej. Deň 79. Dneska mám plán robiť asi 20 míl. Na nejakom 24. kilometri by mal byť Trail Magic, tak dúfam, že nekecali v komencoch na Farout. Hej, zajtra plus minus tiež 20 a potom asi nejakých 4 alebo 5 míl k diaľnici a odtiaľ treba stopovať do Little Lake Tahoe, kde buď budem spať, alebo len to otočím, najem sa a idem ďalej. Uvidíme podľa cien, lebo že aj cez víkend sú riadne premrštené, tak uvidíme. Čaute zatiaľ. Deň 80. Celkom som mal super spanie. Ako na dobrom mieste, neboli ani komáre, čo je vždy veľká výhoda. Hej, dneska orientačne okolo 20 míl. Zajtra ostane nejaké 4, aby som sa dostal do mesta. Včera som si opravoval ruksak, lebo jedno pútko sa utrhlo, ale myslím, že som to opravil celkom fajn, ale rozmýšľam, či ho nevymením, ale uvidíme ešte, jak to pôjde.
Môj prvý medveď. Dneska spím tu, možno aj zajtra uvidíme ešte. Pôvodne som myslel, že prídem až zajtra, ale išlo to celkom fajn a bol tam kopec komarov na campgrounde, kde som chcel spať. Tak som išiel sem, zišiel som na cestu, začal som stopovať prvé auto, čo mi zastavilo. Prvé auto mi zastavilo a hodil ma sem, čiže za pol hodinu som v podstate, rýchlo som postavil stán a idem sa niekde nájsť, bolo to, myslím si, že celkom rozumné rozhodnutie. Deň 81. Včera v noci som prišiel do South Lake Tahoe, som v kempe, budem tam spať ešte dneska. A zajtra ráno sa naraňajkujem a idem naspäť na trail. Toto je Lake Tahoe, celkom pekné to je. Deň 82. Idem na zastávku autobusu, napracujem sa bagels a potom sa budem snažiť získať nejaký dobrý stop naspäť a ideme. Fúka jak o život, ale už nie je zamračené, čiže už by dneska nemalo ani pršať, ani snežiť, ani nič. Tak uvidíme, aký to bude hore na horách. To som vlastne druhý vchod do Tahoe Valley Campground. Bolo to super, bolo to zadarmo. Jediné, čo som platil, bolo práne, čo bolo asi neviem, $5, čiže bolo to celkom dobré. Lake Tahoe. A toto bude Echo Lake. Jazero Aloha. Deň 83, mám za sebou asi 21 km, ešte asi 20 chcem dať. Teraz dáme obed s týmto pekným výhľadom, to je, predpokladám, že to je Lake Tahoe, vyzerá to neskutočne. A zajtra by som chcel doraziť v normálnom čase do Traky a ideálne odtiaľ aj odísť ten istý deň.